sobota bude zábavná. Chorá mačka. Ale aj nečakane temperamentná. Myslím, že sa niečo chystá. Nebuša, prosím ťa, vezmeš si ma. Lukáš Latinák zatočí aj s Judistom. Tak idi a hodím ťa. Kristýna Svarinská očarí každého chlapa. Neorieš, tak ti orieme my. A do nových hier. Trošičku mi tu vypadáva gravitácia. Zapojíme aj nič netušiacu slečnu z call centra. Tak to už to nie je vtipné. Mám aj súkromný mail, prepáčte. dalibor@janda.sk. Nezmeškajte ďalšiu epizódu. Dýchaj, hlavne dýchaj. Prosím vás, ale tento, kým dorazí, mi decko pôjde do školy. Možné je všetko. V sobotu o 20:30 na Markíze.